Ahojte, takže dneska idem vyskúšať sušené mäsko, bude sa sušiť pri izbovej teplote. Robí sa to tak, že takéto kúsky mäsa nasolíte a na noc dáte na chladné miesto alebo do chladničky. Ja som to dal normálne do komory. A potom toto mäsko takto krásne pustí šťavu. To treba pekne, nie pod prúdom vody, ale vyutierať. Najlepšie sú na to buď papierové vreckovky alebo papierové utierky. Tak to pekne popritláčate riadne a krásne vám ostane suché. To je veľmi dôležité, lebo kde bude voda, tak tam by sa mohli urobiť plesne. Takže takéto krásne mäsko už takto pripravené obalíme v korení a veľmi dôležité je tú vrstvu natrieť tak, aby nebola súvislá kôra, ale len tak, ako keď idete piecť. Takže zarobíme si teraz, korenie si môžete zvoliť, aké chcete. Takže ja idem to vyskúšať, takže dám za takúto malú lyžičku korenia čierneho. Vyskúšame k tomu dať trošku saturejky horskej, to má vlastné bylinky. No a do toho sa potom pridá trocha alkoholu, môže to byť akýkoľvek, niektorí hovoria najlepšie rum. Ja tuto mám vodku, ktorej robím výluch na bylinky, takže skúsim s nej pridať. No a potom tu mám aj kari korenie, takže skúsim urobiť prvú tú zmes s karin korením a druhú skúsim s chili papričkami. Takže takže pokračujeme. Mäsko sa mi podarilo takto krásne v tom obaliť. Vidíte? Veľmi dôležité je, aby keď sú tam nejaké zárezy, tak aby boli suché, aby tam bolo tiež toto korenie. Tá zmes sa vlastne robí tak, aby bola len navlhčená tým alkoholom. Čiže žiadna kaša. No a teraz sa to pekne celé obalí do obvezu. Takže za chvíľku. Tak, podarilo sa nám ho takto pekne obviazať tým obvezom. Treba ho trošku stiahnuť, aby keď to mäsko bude sknúť a bude sa znižovať jeho hmotnosť, tak aby ten obvez toho nepadal. Predtým, ako to dáme sušiť, a v tom je ten kumš, to tajomstvo, odvážime si to celé mäsko, koľko váži. Takže toto mäsko váži 317 gramov, čo je veľmi dôležité, lebo keď stratí 40% svojej hmotnosti, môžete ho začať jesť, je výborné. Bude akurát zasušené, nebude až tak moc suché. Niekto dáva až polovicu, no ja to vyskúšam a rád sa s vami potom podelím o výsledok. Takže toto je vlastne všetko, ako jednoducho pri izbovej teplote ho môžete sušiť. Čo som pozeral, tak väčšina ľudí to má normálne zavesené. My máme takýto pekný drevený strop, tak ja to zavesím niekde do boku, tak aby tam prúdilo okolo toho vzduch. No a niekto si to dáva dokonca aj normálne na garnížu. Som tam videl niekoľko kúskov takýchto zavesených. No, tak to vyskúšame. Tak sa teším. Ahojte.